Zdravím všetkých IT odborníkov. Dnes si povieme, ako veľmi ľahko a hlavne zadarmo môžeme získať operačný systém Linux a Windows 7. Operačný systém Linux je voľne šíriteľný, vlastne open source, ako určite každý z vás vie, môže si ho prispôsobiť vlastným podmienkam. Konkrétne som požiadal organizáciu Linuxu o zaslanie jedného CD, ktoré bude obsahovať verziu Linuxu Ubuntu. O túto verziu som hlavne žiadal kvôli tomu, že je jedna z najznámejších. Samozrejme sú známe aj Red Hat a rôzne iné. Táto verzia mi prišla v takejto obálke, ktorá obsahovala 4 nálepky Ubuntu a ďalej jedno CD v papierovom obale a vlastne toto CD obsahuje verziu Linuxu, konkrétne Ubuntu, a táto verzia je použiteľná, píšu, že táto verzia je použiteľná na počítače ako sú desktopy a takisto aj na klasické notebooky. Tieto operačné systémy sú v angličtine. Ďalej som zažiadal firmu Microsoft Windows o zaslanie skúšobného operačného systému Windows 7 na testovacie účely. Táto firma veľmi rada súhlasila a poslala mi obálku, ktorá obsahovala viacej CD. Najprv to bolo, prvé CD je to výukové CD s názvom Get Ready Free. A toto CD obsahuje určité nástroje a výukové programy, ktoré pomáhajú sa učiť pracovať s SQL serverom a takisto z Microsoft Visual Studio 2008. A takisto je tu aj náš veľmi známy PowerPoint. Ďalej poslali ďalšie CD. Toto CD je veľmi užitočné, pretože obsahuje System Central Data Projection Manager 2007. Jedná sa o užitočnú aplikáciu, ktorá nám pomáha pri riadení procesov s dataprojektorom. Niektorí z vás určite používajú tento prístroj, či už doma alebo v práci. Ďalej poslali na moje prekvapenie Windows Small Business Server 2008, takisto na testovacie účely, čo je celkom fajn, pretože to je zadarmo. A nakoniec táto zásielka obsahovala takýto DVD obal a v tomto DVD obale sa nachádzal konečne náš očakávaný Windows 7 a Windows Server 2008. Ďalej vnútri môžeme nájsť Windows 7, 64-bitovú verziu a 32-bitovú verziu. A takisto tu môžeme nájsť, čo som vôbec nežiadal, ale dali to sem, Windows Server 2008 a ešte Hyper-V Server 2008. Tieto 4 DVD v jednom DVD obale zaslali úplne zadarmo na testovacie účely. To je pre dnes všetko a ďakujem za pozornosť.